V mene k vás vítam pri dnešnom videjku. Moje meno je ako Jurina a dnes sa opäť počujeme po mesiaci pri kryptovýhľade, pravidelnom mesačnom kryptovýhľade. Na začiatok klasické dôležité upozornenie. Pokojne si stopnite videjko, nebudem to zdržiavať. No a poďme sa pustiť do videa. Odkedy som robil posledný kryptovýhľad, bol tam dosť masaker výpredaj. Ak sme si všimli, naposledy som to robil, keď bola cena Bitcoinu niekde okolo 30 tisíc. Momentálne, ak sa nemeli, sme možno prepady o viac ako 40% plus minus a na úrovne pod 20 tisíc. Osobne som takéto niečo nečakal a ani som to v tom kryptovýhľade predchádzajúcom nedával, že sa dostaneme na podobnej úrovne, ale hold, uh, kryptotrh samozrejme môže hoci čo ukázať. No, poďme sa pozrieť na koje market cap. Čo sa týka Bitcoinu, vidíme, že je na úrovni 19 600, za posledný deň si to veľa nepripísa, takisto ani za posledných 7 dní. Uh, čo sa týka Tetheru, ten je na to veľmi podobne uh, podobne. No a tej prvé desiatky nevidíme nejaké gény ani nejaké prepady. Možno za posledných 24 hodín najväčší výťaz je tu Ampcoin, RVA, Sandbox a najväčší lúzri z Terra Classic. No vidíme, že za posledných 7 dní si pridala 300%, asi tam niekto niečo nakupuje a verí, že to vytlača na jeden dolar. Osobne si to nemyslím, ale možno je všetko v tomto kryptotrhu. Poďme sa pozrieť teda na technickú analýzu Bitcoinu. Uh, za mňa úrovne, ktoré možno sledujem, je to, že by sme sa mohli dostať uh, teraz z tejto úrovní z 20 tisíc, zhruba 19 tisíc, na tieto vyššie úrovne okolo 30 tisíc. Uh, prečo je to tak? Alebo prečo sa ja tak na to pozerám? Tu, keď sme mali túto rally, uh, tak tu sme videli, že nebol žiadne zastavenie. A jednoducho, keď sme sa dostali do týchto úrovní, tu sme si išli svojim životom, No a dostali sme sa práve sem na túto ako keby zónu a vidíme, že ako rýchlo sme ju prepálili práve touto sviečkou, pretože tu neboli žiadne objemy a zastavili sme sa až tu, keď sa pozrieme na ten týždenný graf, hej, toto je týždenný graf Bitcoinu a toto je práve úroveň, kde sme momentálne teraz a kde sme sa zastavili a čakáme, čo sa bude s cenou tiať. Ja čo si myslím, jo, sú klasické dva scenáre, je taká šarlatánska vec, že teda buď pôjdeme smerom nahor, že sa od to odrazíme a pôjdeme práve tu, pretože ja, troška si to vyčistíme ten graf, Takže ako sme si ukázali, tu nie sú žiadne nejaké objemy, tu tá cena extrémne rýchlo preletela práve na tieto úrovne. No a tu potom, keď sa budeme vrácať smerom nahor, tak jednoducho nás zase nebude nič držať a v pohode môžeme si po tú likviditu, ktorá sa nachádza sem. Nemyslím si, že vidíme až niekde sem hore, ale toto je úplne v pohode. Možno, že by sme sa sem odrazili a zase môže byť ten retracement niekde nižšie na tieto úrovne. Hej. Kedy sa tam ale dostaneme, alebo kedy možno prerazíme tú úroveň 20 tisíc a pôjdeme možno na tých 30 tisíc? Osobne tam stále nevidím nič také, že prečo by sme mali ísť smerom zatiaľ nahor. Nie je tam narušenie tej štruktúry, ja tam stále čakám na nejaký ten signál alebo to potvrdenie. Keď si ukážeme prečo. Keď sa dáme napríklad na H4, tak tu vidím, že tu sme robili nižší, nižšie dno, nižší vrchol, jednoducho takto sme sa hýbali. Teraz sme sa dostali na tieto úrovne. No a musíme prekonať buď túto úroveň, alebo túto úroveň, aby som sa potom ja pozeral na nejaké tie hodnoty, že či pôjdeme smerom nahor alebo nadol. Keď si to takto ukážeme, tak toto sú tie úrovne, ktoré sledujem. jednoducho tá cena za mňa musí urobiť to, že musí prestreliť cez tieto úrovne. Rovno si ukážeme, že aká to je cenová hladina. To znamená plus, minus 23 300, keď to prerazíme, tak vtedy by som počkal na nejaký ten návrat na nejaké tieto úrovne a pozeral smerom nahor. Ak prepálime smerom nadol, tak tam sa môžeme pozrieť určite na úrovne, ako sme sa ukázali, niekde na 15 000 alebo aj nižšie. Trošku si to odzumujeme. Až na úrovne, za mňa na tom výkličia, keď sa pozeráme, to je zhruba tých 12 000. Takže to je úroveň, kde mi dáva zmysel, že vidíme nejakú štruktúru, pretože tuto medzi tými dvoma úrovňami nie je zase nič. Že? Vidíme, že tam bola len rally smerom nahor a opäť tú cenu nemá čo udržať. Takže to je za mňa toľko, že kde by som sa možno pozeral pri tom Bitcoine. No a čo sa týka Etherea, tak Ethereum je na to veľmi podobné a dosť ťažko sa mi číta napríklad. Že vidíme, že tu tiež sme robili tú neskutočnú reli a kde sme sa zastavili bola práve táto sviečka. Opäť, keď sme na týždennej sviečky, to bola práve táto. A tu sme v nejakom range a čakáme, čo sa bude diať. vidíme, že to nie je nejaký extrémny support, že ten možno taký kvalitnejší je niekde na 675 až 528 alebo pokojne nižšie na úrovni 400 dolarov. Ale tu, či sa dostaneme, no je to otázne. Hej. Samozrejme, možno je v tomto všetko. Ale keď sa pozrieme na to, že v akej sme zóne a čo sa tu deje tak opäť keď sa dáme napríklad na H4, tak opäť tvoríme nižšie vrcholy, nižšie 1 a tu sme šli skôr do strany, hej, takže opäť čakáme na prerazenie nejakých týchto úrovní, týchto štruktúr. A opäť tá cena musí robiť buď za mňa to, že musíme preraziť túto úroveň, keď ju prerazíme, tak čaká by som na nejaký retracement, možno na nejaké tieto úrovne alebo nejaké tieto úrovne a smeroval ten long na niekde týchto 1700 plus minus, keď sa pozrieme na túto úroveň, tu bolo niečo také, že naozaj je nejaký ten support a likvidita. Po prípade, ak to prestrelíme smerom nadol, čo sme si ukázali potom na tom weekly charte, tak tam sa vieme potom pozerať na túto úroveň, to je tých 675 až plus minus 528. Hej. Takže toto sú potom úrovne, že kde by sme sa mohli dostať a tam zase čo by, by pozeral na nejaké tie štruktúry a nejaké tie potvrdenia. Po prípade, ak to prepálime, tak sú to tie úrovne okolo 400 dolárov, čo sme si už ukázali. Poďme ešte na Twitter a na onchain data. Za posledný deň sa pribudlo na vlastne burzi 875 miliónov v bitcoine. Čo sa týka Etra pardon, tu sa musím pozerať. Netflow, vlastne odliev bol 229 miliónov. Čo sa týka eterea tak tam bol príliev zhruba 50 miliónov. No a čo sa týka tetra čo je stablecoin, tak tam pribudlo na burzi 14,2 milióna. A Bitcoin price index, to znamená, že zmena toho Bitcoinu za deň, mesiac a týždeň. Vidíme, že za deň sa zmenila o 0,75, za týždeň o 9% sme padli a za mesiac sme minus 35%. A čo sa týka Firing indexu, už dávno sa nevidia tak nízke hodnoty. Keď sa pozrieme na tie úrovne, tak na úrovni 5 alebo 6, ak sa sme padli teraz, tak sme tam boli iba párkrát a vždy si tu ukazujeme vlastne, že kde sa nachádzame s tým FIREG indexom. Tak teraz si troška poďme pozrieť, že možno z čoho sa skladá, alebo čo sú tie dáta. Tak tento Ferengrid index vychádza z volatility, tvorí akože silu toho, tej volatility v tom indexe 25%, z market momenta, to je 25% social media, to znamená nejaké Reddit a Twitter, ak sa nemelím, tam sledujú, že vlastne niečo ľudia o tom píšu. A nejaké tie prieskumy, očividne vidíme, že to už je pozastavené, už to tam nepočítajú. A dominancie Bitcoinu a má na to vplyv 10%, to znamená, a berú to tak, že keď bitcoin dominancia stúpa, tak uh, myslia si, že skôr tí ľudia idú do nejakých takých bezpečnejších prístavov a to je práve ten bitcoin a že cítia skôr taký potom strach uh, na tom trhu a preto sa tí ľudia ľavajú do bitcoinu. A naopak, keď uh, tá bitcoin dominancia klesá, uh, tak uh, mnoho tých ľudí je greedy, chamtivých a skôr idú do nejakých špekulatívnejších uh, projektov, takže táto dominancia pôsobí práve takto na to. No a nejaké tie trendy vo vyhľadávaní, že vlastne ako často sa vyhľadáva slovo bitcoin v tom vyhľadávania vlastne to má tiež nejaký ten vplyv na ten index. Takže vidíme, že z toho historického hľadiska stále si to tak ukazujeme, tu sme sa už dosť dlho držali na tých úrovniach a opäť sme pri tom, že aj keď sme na takýchto nízkych úrovniach, neznamená to to, že by sme ešte nemohli ísť nižšie, ale ak robíte hodl, tak dáva sme sa možno pozrieť na nejaký ten nákup a posledný dolar cost averaging, Multiple Index. Vidíme, že ak sme sa krásne dostali na tieto rovne do tej zelenej nákupnej zóny, boli sme tu nejakých 5 krát v histórii a vždy, keď sme sa tam dostali, tak sme sa krásne odrážali. No a vidíme, že sme tam opäť. Či bude fungovať na 100% zatiaľ tento indikátor, alebo nie, uvidíme. Ale zatiaľ, ako hovorím, že všetky tie indikátory ukazujú, že sme na veľmi zaujímavých úrovniach. Takže ak Bitcoin možno ešte nemáte, alebo celkovo kryptomeny a dáva vám to zmysel, tak môžete sa pustiť konečne do nejakého nákupu postupného. S tým, že ak vám Bitcoin dával zmysel na napríklad 69 tisíc dolárov, čo sme boli a teraz sme od all time high cez 75%, ak sa nemýlim, alebo plus minus takto, tak si myslím, že to je celkom vhodná nákupná pozícia. A pomer zlata voči bitcoinu, naposledy keď som to robil, sme boli na úrovni 15 uncií za jeden bitcoin, momentálne sme vyklesali zhruba na tých 11 uncií až 10,5 unce, Takže opäť môžete niečo alokovať a presúvať medzi sebou, ak máte nejaké kovy drahé do Bitcoinu napríklad. Nie je to stále finančná rada, ale toto je tiež zaujímavý ukazovateľ, vlastne ako si porovnať zlato s so Bitcoinom. A možno nejaké tie najviac zaujímavé správy, čo ma zaujívali Grayscale, vlastne bola zametnutá SEC, vlastne oni podávali etf na Bitcoin, no a bolo to opäť zametnuté už niekoľko žiadostí, už desiatky poznáme, ktoré boli zametnuté, uvidíme, kedy sa vlastne dočkáme takéhoto niečoho, podľa mňa to tento rok opäť nebude, možno až rok 2024 kedy bude aj halving na Bitcoin a tam by to celkom aj tomu prospelo. Takže čo robila vlastne Grayscale, podala na nich žiadosť na SEC, že teda nie sú s tým spokojný, že ako to celé dopadlo a myslím si, že nemajú žiadne oprávnenie seg na to, aby im zametol vlastne tento, toto ETF-ko na Bitcoin, takže bude sa to ťahať cudnou cestou a tam, ak sa nemýlim, ten sek hovorí v rámci dvoch rokov asi, že má na to vyjadrenie, že kým to celé prejde a kým sa to možno zase nejako vyjadri k tomu, že či to schvália alebo nie, takže opäť to bude dlhá cesta a boj. No a čo sa týka možno ešte nejakých landing platform, kde viete zastakeovať nejaké tie svoje kryptomeny, tak nedávno sme tu mali Celsius. táto spoločnosť práve pôjde do bankrotu predpokladám a teda máte aby som sa k tomu dostal, že Celsius je platforma, kde máte možnosť zastékovať svoje nejaké kryptomeny, bitcoin, ethereum a podobne a za to by ste odmenovaní nejakými percentami. Je to samozrejme lákavé, lebo Celsius mal dosť vysoké tieto fíčka, respektíve tieto odmeny a mnoho ľudí tam dalo svoje kryptomeny. No ako sa hovorí, not your keys, not your coins, takže vy ak tá platforma skončí, tak nedostanete sa k svojim kryptomenám a práve toto sa stalo. A jedna z takýchto platform, ktorá tiež tak odmenuje ľudí je napríklad BlockFi alebo BlockFi. No a FTX burza mala podporiť práve túto spoločnosť s tým, že ju mala kúpiť za 25 miliónov, lebo sa hovorilo o tom, že tiež táto spoločnosť spadne. No vidíme, že vlastne to bola len nejaká, nejaká taká desinformácia, pretože samotný ten zakladateľ BlockFi, Zack Prince, vlastne tweetol takéto niečo, že vlastne je tu mnoho ako keby rumors, ja neviem, ak to preložiť nejakých šumov alebo nejakých povier, a že vlastne určite nepredali svoju spoločnosť za 20 miliónov a teda originálne informácie vždy berte z blokfy stránky. Hej. Takže opäť len som chcel poukázať na to, že ak máte na nejakých takýchto platformách svoje koiny alebo kryptomeny, dávajte si na to pozor a možno v týchto časoch pokojne si stiahnete na peňaženku a skôr keď prídu lepšie časy, že budeme smerovať smerom nahor, tak potom by som tam možno dával nejaké tie kryptomeny a niečo si z toho zhodnotoval. Takže naozaj mať všetky tie veci na svoje krypto, peňaženke, ak sa dá hardverovej, a takto potom máte na väčšiu istotu, že sú tie vaše kojny v bezpečí. No, odo mňa to je na záver všetko. A ak by ste mali nejaké otázky, tak tu máte na mňa kontakt, pokojne volajte, píšte, nie je problém sa na vaše otázky pozrieť. A možno na záver, naozaj držte sa pri tých kryptomenách, majte pevné nervy, pretože stále môžeme ešte smerom nižšie, takže treba to brať spokojom a ak si robíte ten cost averaging, tak si to len premerujte stále. A ak robíte trading, tak pokojne znižte tú páku, aby ste neboli nejako psychicky zle na tom. Hej. Odo mňa to je na teraz všetko, no a v rámci dneška vám prajem ešte pekný deň.